Dobrý deň, ľudia, vítam vás z nového videa. Dávno sme natočali, dávno sme nevydali video. Máte tu ďalšie video, toto video bude veľmi nabité, preto lebo ja som nabit, čo? No ale inak povedané, ideme natáčať znova a áno, bude to veľmi nabité, takže užívaj toto video, zober si nejakú mňamku, neviem čo, zložiaku, celý, ja neviem, dom, dobre, hlava. No a užívaj video. Celej evolúcie ľudských opíc. Pekne. On nevie, že mu padá na hlavu. To je úplný idiot. To je úplný idiot. Dostal. No pekne, pekne. Je to duo. Dostal 37. Musím sa dohealovať, dobre. Už nedám asi podľa mňa. Ale mám plán. Bež. Jak o mne vie... Proste jak, kamo, to je prvýkrát, čo nevyšla moja taktika. Čo už, smutno. No. Jak sa tam začal valať, kamo. Ďalší, pozor. Mám jedného. Mám ti pomôcť? Hej. Jasné, že musím mať toto v ruke. Bodaj by sa mi tá paprča nezlomila. Nezlomila. Tak, alebo ty zapni. Ide po. Nek, no. O, tak to kebyže vidíš tento play, čo som im dal. To Tak kebyže... to bolo... Proste ja som on strelil, on vybuchol vo vzduchu. Ty ideš. Si úplný drák. To bol pekný. Ty kokos. Ja som dostal sniper. Ale nezapočítal mi to. Nie, je to. Na bok. A to je debil, on išiel do zemi. To je dobrý, dobre. Aha. Jakže to bola jeho haha. Yes! Dobre, máme to. Takže ľudia, ak sa vám páčilo toto rýchle videjko, tak ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa o ďalšieho videa. Čaute. Čaute.